dnes vyškoleného dobrého remeselníka začína byť vzácnosťou. 90. roky takmer ochromili naše učňovské školstvo, čo sa zákonite prejavuje v súčasnosti, keď na trhu práve akútne chýbajú odborníci rôznych remesiel. Inak tomu nie je ani u automechanikov. Môžeme mať krásne showroomy, môžeme mať krásne servisy, môžeme mať drahú technológiu, ale bez ľudí nedokážeme nič. Vývin v automobilovom priemysle je tak dynamický, že kráčať s dobou je pre mechanikov veľmi náročné. Aj preto sa ľudia podnikajúci s automobilmi rozhodli podporiť úroveň vzdelávania budúcich automechanikov. Výsledkom je už 9. ročník súťaže medzi odbornými školami Autoopravári Junior 2008. Začali sme sa s tým zaoberať pred 9 rokmi, pretože tie deti, ktoré máme v školách a odborných učilištiach, vlastne potrebovali svojím spôsobom takú motiváciu, že po skončení štúdia majú trošku iné možnosti, ak boli možnosti, povedzme, dá sa povedať, že v minulom tisícročí. Tento ročník priniesol aj novinku. Organizátori sa rozhodli preveriť nielen žiakov, ale aj ich pedagógov. Ich odborná spôsobilosť je totiž základom kvalitnej výuky budúcich automechanikov. Tá technika, s ktorou už robia aj títo mechanici, i keď je to učňovská škola, ako väčšina týchto škôl je učňovské, čiže dostanú výučný list, následne na to si môžu spraviť nadstavbu, ale je to preto, že majú pocity rodičia, že je to len učňovka, že ten ich syn bude mať nedostatočné vzdelanie a uplatnenie v praxi, ale toto už nie je pravdou, takže musia aj tí rodičia vnímať to učňovské školstvo a hlavne automechanika ako odborníka, ktorý dostane plnohodnotné vzdelanie, pričom si doplní tú maturitu a uplatnenie na trhu práce je veľmi dobré. Dvaja najúspešnejší mladí automechanici Martin Greňo a Dávid Zavka sú zo Stredného odborného učilišťa svätého Jozefa Robotníka zo Žiliny. Tretí skončil Robert Ižip zo Združenej strednej školy dopravnej z Martina Priekopy. No a medzi pedagógmi si najlepšie poradil Štefan Rečka zo Združenej strednej školy dopravy a služieb v Nových Zámkoch. Najväčšieho objaveného kalamára na svete